kto nás má počúvať? A vtedy sa to stalo. A ty si kto? Ty nikaj, svaloč, chamra sedliacka! Človek. Obyčajný človek. Chlapi si zahrali plieskanú. Velmi obľúbená krčmová záležitosť. Prichádza niekto ako kráľ, poznáš tú tvár. Už nevie sám, čo by si prijal, plný má sná. Nikto sa kráľa nechce báť, sám nevie plakať či sa smiať. A ty mu nazri to karát, tisíckrát. Hraj srdcom, hraj mu len hraj. A mali sme vzor. Mal náš obdiv. Slovák totiž len tak nepovstane. Bude reptať, bude chrbet ohýbať, líca nastavovať. Ale on bol iný. A ešte k tomu bol štedrý. Miestami až moc. Stojí tu niekto ako kráľ.